Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu v Bratislavskom štúdiu televízie. Joj hostuje komentátor denníka sme Peter Tkačenko a ja som Arpáčel Čoltes, komentátor televízie Joj a hostujem v Pražskom štúdiu Investigace CZ. E, sme sa zhodli, že tentokrát nám opäť nič oprieskali o hlavu e, buď sme menej dobrodružní v dobrodružstve myslenia v poslednom čase, ako bývame, alebo máme nejakú šťastnú sériu. Ja som ešte minule dával takú skôr otázku pre právnikov, že ako to je vlastne s platnosťou poverenia podpredsedu Národnej rady vykonávať funkciu predsedu, keď mu ho dával predseda, ktorý už predsedom nie je, že teda vlastne zastupuje niečo, čo neexistuje. Neozval sa mi ani jediný právnik, ozval sa mi jediný človek z biznisu, ktorý si myslí, že je to v poriadku, lebo podobné je to aj so štatutármi v nejakých firemných štruktúrach. Takže naďalej nevieme a uvidíme, či to vôbec niekedy niekto bude riešiť. Ja už som to povedal vtedy, aj mne sa to inštinktívne zdá v poriadku, ale počkáme si, či, a ako sa ozve niekto, kto tomu naozaj rozumie, to znamená, nie takto inštinktívne ako, ako ja. Minulý týždeň sme mali, povedal by som, veľmi výdatný a to napriek tomu, že vlastne nahrávame o niečo skôr, konkrétne o jeden deň, ako zvyčajne. Áno, pretože... zajtra, zajtra je nejaký sviatok a stále neviem aký. Neviem, či sa tak volá, že svetého Cyrila a metoda, ale je to toto to, to, to s tým Cyrilom a metodom niečo? Ja, aha, áno, jasné. Dobre. E, to, to, je, to je tá naša tradícia zakotvená v ústave, napriek tomu, že väčšina Slovákov sú rímsky katolíci a nepíšeme e, Cyrilikov. Áno, ale proste je, je to... Pre mňa v podstate musím povedať, že také pekné, že sme si práve toto dali nie doslova do erbu, ale do tej ústavy, lebo je to vlastne také symbolické, že my oslavujeme ľudí, ktorí v 9. storočí, ak si dobre pamätám, to znamená niekoľko, mnoho storočí a tisíc ročí po tom, čo iné civilizácie vybudovali veľké ríše, napísali mnoho vlastne už aj románov, básní, tragédií. No a proste rozvíjali sa na všemožných úrovniach vrátane matematiky, astronómie a podobne. No tak my sme v 9. storočí si objednali šlabikár. A keď nám ho z Bizancie poslali, tak my sme ho vrátili a pokračovali sme v obvyklej činnosti. Čiže toto sa mi e, veľmi páči. Teda ešte odhliadnúť od toho, že, že s tým šlabikárom sem prišli bizantskí špicli a tak a my si to doteraz uctívame. Mne sa to vlastne zdá symbolické. Budem teraz obvinený z toho, že e, tak veľmi zjednodušujem a dávam nejaké škaredé nálepky našej krásnej republike, ale je to podľa mňa zaujímavé, že práve takúto vec si takto hojne uctievame. Ako štát. Občania podľa mňa to až tak neprežívajú, ale ako štát. Ja myslím si, že týmto sme aj tému dôkladne vyčerpali. Dobre. Čiže pôjdeme k tým udalostiam, ktorých bolo hojne napriek tomu, že sme mali, alebo máme trochu skrátený týždeň. Bolo aj ťažké vyberať, sme sa tu rozprávali pred reláciou, že či na to pôjdeme chronologicky, tematicky, z hľadiska významu a tak, tak sme to trochu skombinovali a vyšlo nám, že vlastne môžeme začať v nedelu večer až vlastne v noci, keď Peter Pellegrini napriek tomu, že hovoril že o tom, či podpíše alebo nepodpíše zákon o RTVS, respektíve stvr, že o tom rozhodne v priebehu tohto týždňa, čo mne sa zdalo čudné, poviem aj prečo, tak rozhodol na počudovanie v nedelu v noci a do niekoľkých hodín bol ten zákon aj zverejnený v zbierke zákonov, o čo sa zasa postaral minister spravodlivosti Boris Susko, napriek tomu, že nie je to tak dávno, čo nám vysvetľoval, že tam treba skúmať naozaj každú čiarku a nevie človek ani dňa, ani hodiny, či to bude za týždeň, za dva alebo za koľko pri trestnom zákone, k ktorému sa tiež dostaneme. Čiže od 1. júla je platný a účinný zákon o RTVS respektíve stvr a už sa aj všetky kompetentné orgány dali do práce. Uh, áno, ja by som ťa len upresnil, Peter Pellegrini to musel stihnúť nejak podvečer, nie úplne v noci, lebo to by to, to by to podľa mňa ani minister Súsko už nestihol uverejniť v zbierke zákonov, to predsa musel tam mať nejakú časovú rezervu. No vieš čo, tak záleží, kedy rátaš noc, ale mne sa zdá, že keď som sa o tom dozvedel, že už som sedel v občerstvovacom zariadení pri svojom uh, tradičnom uh, nedelnom... Um posedení a, a to muselo byť tým pádom po 8. večer. Ale, ale, mohlo sa dostať o niečo neskôr, teda skôr a ku mne sa dostať neskôr, ale zdá sa mi, že skôr takto to bolo a že potom Boris Susko rozhodol, tak to, že rozhodol Boris skoro do niekoľkých hodín, to bude sedieť. Dobre, to, to, toto je už iba jazyková záležitosť, na ktorej sa môžeme nezhodnúť. Podľa mňa o 8., teda o 20. hodine je večer, nie noc. Ale ja, ja aby si potom ešte Peter Pellegrini nenarokoval nejaký nočný príplatok. Rozumiem. Víkendový môže, ale nočný by nemal. No, teraz neviem, či si k tomu ešte niečo mal, tak ja, ja by som teda rozvinul... Um... Veď to asi, asi to rozvinieme do hĺbky aj do šírky. Mňa na tom bavilo to, že my sme tu veľkú časť poslednej epizódy venovali tomu, ako dôkladne a sofistikovane ponížili Petra Pellegriniho pri jeho prvej medzištátnej návšteve v Česku, keď ho keď vlastne začali Českú vládu trolovať prominenti Smeru v Okamihu, keď tam on prišiel na svoju prvú návštevu naozaj ne, neviem si predstaviť ten pocit, že ty, ty, niekam príde, že je to naozaj tvoja prvá oficiálna medzištátna návšteva, ešte si, si sám sebou neistý a tvoji kamaráti na Slovensku opľujú tvojho hostiteľa a ty tam stojíš a čakáš, že čo teraz bude. To, to musel byť jeden z vrcholných zážitkov jeho života a čo na to neurobil? No, v nedeľu urobil presne to, čo hovoril, že neurobil, lebo že on si teda ten zákon najprv dôkladne preštuduje a potom sa rozhodne. A teda vyšiel v ústretí vláde, respektíve koalícii, tak veľmi vyšiel v ústrety, že z koalície netrčia ani jeho podrážky a podpísal ten zákon, naozaj, že ani, ani sa nemôže tváriť, že, že toto je nejaký eticky čistý postup. Lebo právne je to úplne v poriadku, však on ten zákon mohol podpísať kedykoľvek. Ale vyzerá neuveriteľne smiešne v tomto okamihu hlava štátu. A ukazuje sa, že vlastne Robert fico, kolujú všelijaké konšpiračné teórie, že čo za páky majú na toho Petra Pellegriniho, že on takto poslúcha. A mňa to je hrozne jednoduché, on, on je presne ten typ, že on potrebuje e, poriadne ponížiť, e, poriadne s prepačením vybuzerovať a on potom vie, kde je jeho miesto a robí, čo sa od neho čaká. Ťažko sa mi k tomu niečo dodáva, lebo úplne súhlasím a aj zdá sa mi, že minulý týždeň sme sa tu o tom rozprávali, ako a prečo ponižujú toho Petra Pellegriniho a zdá sa mi, že som to formuloval takto nejako, že jednoducho musíš mu to ukázať, vieš, preventívne, aj keď sa nejak nevzdoruje alebo podobne, proste vyšľahať ho tým remeňom, ponížiť, poslať do kúta a on proste už si to zafixuje, zapamätá a bude vedieť. A keď je nejaký zlomový okamih, nie, niečo sa zmení, napríklad ako v tomto prípade, že sa stal prezidentom, no tak sa tá procedúra musí zopakovať na, na novo, aby si náhodou nemyslel, že sa niečo zmenilo. Ja sa musím čestne priznať, že mne, mne to je ľudský a občiansky vlastne až trochu nepríjemné takýmto spôsobom sa rozprávať o prezidentovi republiky, ak tej funkcii mám veľkú úctu a myslím si, že o niečo väčšiu ako ty, že ja to, to teraz nemyslím nejak hodnotovo, že to je lepšie alebo horšie mať taký typ úcty, skôr možno až horšie. Ale proste ja to vnímam ako taký monarchistický prvok. Mne sa aj trochu páči, že máme toto stelesnenie republiky, Takže mňa to aj trochu boli, keď, keď takýmto spôsobom o, o tom prezidentovi rozprávame. Nemám z toho žiadny vnútorný pôžitok a tak, ale podľa mňa to jednoducho tak rozprávať treba, lebo takto je. Nie je to naša vina, je to vina toho prezidenta, ktorý tam prináša takýto obsah do paláca. Ja by som si dovolil trochu rozvinúť to, že prečo to urobil takýmto hanebným spôsobom v nedelu, teda večer a nie v noci. Pokojne sa môžeme na tomto takto zhodnúť. Pretože keď on rozprával, že sa rozhodne v priebehu tohto týždňa, sa strašne vrtalo v hlave, čo je toto za sprostosť, lebo ten zákon je v tej podobe, ako bol schválený, účinný od 1. júla. No a on keby ho podpísal neskôr, po 1. júli, alebo v podstate už aj 1. júla asi keby ho podpísal, tak tam by dochádzalo k zjavnej retroaktivite a, a ten zákon by podľa mňa mal ísť do koša. Mne sa zdá, že máme k tomu aj nejaký judikát ústavného súdu, preto som nerozumel, že, či on vlastne sa nevyhráža koalícii, že ten zákon z funkční, alebo čo to má byť. No potom to vyšlo najavo, oni chceli zabrániť tomu, aby ktokoľvek aspoň teoreticky mohol ten zákon napadnúť na ústavnom súde predtým, ako bude účinný a teda zároveň, aby tým zabránili aj teoretickej možnosti, aby ústavný súd pozastavil účinnosť toho zákona. Preto to urobili takto, že v podstate neočakávanie na poslednú chvíľu to podpísal a minister spravodlivosti obratom sa postaral o to, aby to bolo zverejnené v zbierke zákonov a do niekoľkých, vlastne už ani hodín, ale desiatok minút bol ten zákon účinný. Ja toto považujem za nesmierne plitké a hanebné správanie neúctu voči občanom, opozícii, ale opäť aj ústavnému súdu, o tom sa asi budeme ešte trochu rozprávať. A Poslednú vec asi k tomu dodám. Zároveň mi to indikuje, že oni možno majú obavy, možno racionálne, že ten zákon skutočne je protiústavný, že tam je priestor na podanie na ústavný súd a že ústavný súd by mohol nájsť priestor na to, aby ten zákon pozastavil alebo dokonca zvrátil. Čo je vlastne môžeme považovať v istom zmysle za trochu povzbudzujúcu informáciu, že oni sami tam vidia riziko, že ten zákon, ktorý sami schválili, je protiústavný. Tak priestor na podanie na ústavný súd existuje takmer vždy, lebo veď dobrý, právnik, dobrý ústavný právnik niečo vymyslí iná vec je potom, ako sa k tomu ústavný súd reálne postavia. Ja sa obávam, že e, s našou štátnou televíziou, je to respektíve bývalou verejnoprávnou televíziou, je to veľmi podobné ako so špeciálnou prokuratúrou, že môže sa ti to ako občanovi nepáčiť, alebo páčiť, to je úplne jedno, ale ja si nie, nie som úplne istý, že existencia verejnoprávnych médií, obzvlášť nejakej konkrétnej forme, je akokoľvek zakotvená v ústave. A to, že technikáli je príjmanie zákonov, ústavný súd až tak veľmi nezohľadňuje, to, to sme videli tento týždeň tiež, k tomu sa ešte dostaneme. Čiže ja si nemyslím, že z tohto mali mať nejakú dôvodnú obavu, že, že by im ten zákon napadli na ústavnom súde a ústavný súd by sa hrozne ponáhľal, aby naozaj v priebehu dní alebo hodín vydal nejaké predbežné opatrenie, ktorým pozastaví jeho účinnosť. Mohli si to myslieť, lebo veď zase je to zákon z dielne SNS a babráctvo ľudí z SNS je, je, je to, že naozaj ako keby babrák a poslanec za SNS je témere ako keby rovnocené synonymum slovníku. Čiže áno, áno, môžu tam byť nejaké, nejaké paragrafy, nejaké ustanovenia, ktorý, do ktorých by sa dalo zadrapiť a chytiť sa ich. Neviem, neštudoval som to takto podrobne, lebo ma to až takto podrobne nezaujíma. Ja si myslím, že keď legitimne zvolený zákonodárca sa rozhodne, že chce mať na miesto verejnoprávnej televízie štátnu televíziu, tak si to môže urobiť a s ústavou to stále nikde nekoliduje, lebo on, on tým nejak priamo neohrozuje slobodu slova to je len v podstate ako keby znefunkčenie alebo likvidácia jedného média. Ja som ešte aj rozmýšľal, že či toto od Petra Pellegriniho nemohol byť aj taký sofistikovaný trolling. Lebo ako im to on podpísal na poslednú chvíľu a ako im to ten minister spravodlivosti na poslednú pomaly minútu naozaj publikoval aj v zbierke zákonov, tak tá nová STVR sa ocitla v pondelok ráno v takom stave, že mňa fascinuje, že tí ľudia v rozhlase a v televízii majú odvahu ďalej vysielať. Ja byť človek, ktorý zodpovedá pred e, Bohom, štátom a zákonom za vysielanie ktorejkoľvek zložky, okamžite vyťahnem šnúru z elektriny a vypínam vysielanie, lebo, lebo oni sú v úplnom právnom báku. Ako sa vezme toto Skúsim k tomu potom poznámku, ale, ale najprv k tomu, čo si vravel o, o tom ústavnom rozmere. Je pravda, samozrejme, že v ústave nie je o verejnoprávnych médiách ani slovo, ani riadok. Ale to nie sú jediné veci, ktoré ústavný súd berie do úvahy. Máme tu aj tú procedúru, ktorá bola znásilnená ešte o niečo viac ako pri trestnom zákone a predseda ústavného súdu, pán Fiačan, vravel, že, že, oni vnímajú tú rôzny stupeň intenzitu, intenzity znásilnenia legislatívneho procesu. A dostaneme sa potom ďalej potom k tomu pri trestnom zákone, a teda, že tam to nevnímal a nevnímali až tak drasticky. A potom môže byť súbeh ďalších vecí, čo je pomerne dôležité. A my máme respektíve my v Európskej únii existujú dohody a zmluvy, ktoré sa týkajú pôsobenia verejnoprávnych médií a ich slobody a podobne. A tento zákon môže, a spôsob, akým bol prijatý jeho parametre, môže byť v rozpore s týmito medzinárodnými dohodami a tie majú vlastne váhu ústavných zákonov, respektíve v ústave má riadok, že stoja nad vnútroštátnymi normami až na nejaké výnimky. Čiže ja tam ten priestor vidím, teraz nehovorím, že, že ústavný súd to zhodí zo stola, že to zruší z pakruky, až to tam príde, lebo to podanie je pripravené, možno že už aj podané, ale aj z toho správania koalícii nevyplýva, že tam nejaký typ obav bol, pretože nenachádzam iné racionálne zdôvodnenie, prečo by postupovali takýmto vandrácko-vulgárnym spôsobom. Jediná alternatíva, a tá nie je úplne racionálna, ale dalo by sa to s tým, tým trochu zdôvodniť, keby sme si zo, zobrali na pomoc Henlonovú britvu, a, ktorá hovorí teda, že nehľadaj zlé úmysly tam, kde sa dajú veci vysvetliť obyčajnou hlúposťou. Takže naozaj sa trebárs mohlo stať, že oni si neuvedomili, že ten zákon musí byť podpísaný pred 1. júlom a zrazu sa strhli v nedelu večer 30. júna, lebo to sa im nejaký právnik alebo niekto ozval, že halo, gentlemen a čo s tým akože mienite robiť, lebo ešte 4 hodiny a, a môžete to celé hodiť do kotla a môžeme celý zákon schváľovať na novo so všetkým, tak proste v panike rýchle Pelgrini to podpísal a Boris Susko zverejnil. Aj to si teoreticky viem predstaviť, ale skôr by som predsa len hľadal tie zlé úmysly. A teraz... Ja si myslím, že hľadať racionalitu v postupe SNS pri tvorbe ktoréhokoľvek zákona je, je iracionálne. Áno, ale oni, oni v tejto konečnej ale... fáze už neboli aktérmi. Ke, ke, keby... Keby mne niekto položil otázku, prečo to urobili takýmto ogrgelským spôsobom, tak ja by som mal po ruke veľmi jednoduchú odpoveď. Lebo, lebo môžu. môžu. To, lebo môžu. Z zober si, ako zlikvidovali slovenskú kinematografiu de facto. Ona on, on, on ako naozaj skončila v deň, keď zmenili fungovanie audiovizuálneho fondu. To by som si len poviem, Prečo to urobili? Prečo to Le, le, lebo im tie filmy lezú na nervy a oni môžu. Tak to, toto je nový spôsob výkonu moci, na ktorý si treba zvykať, a áno, ja, ja sa naozaj prikláňam k tomu, že o, oni si nevšimli dátum účinnosti. Že jednoducho im to nedošlo, že na, na, k, a odkedy tam napíšeme účinnosť. No schválime to v júni, tak od 1. júla. V, vôbec si neuvedomili, že ktorého júna to budú schvaľovať a koľko času zostane ešte na, na formálne detaily. To, to sa nejak utrasie, tam príde credence. A presne potom, možno na to neprišli v nedelu 4 hodiny pred záverečnou, ale možno na to prišli v piatok alebo v sobotu a rýchlo si to obtelefonovali a obšlapali a všetkých dokopali do toho, aby, aby to bolo teda aj technicky v poriadku. A... Mňa na tom fascinuje, že Peter Pelegrin im povýšenecky nepovedal nie. Ale veď vlastne neprekvapuje, lebo veď dlhodobo konzistentne hovorím, že keby sa Peter Pellegrini dokázal emancipovať, mohol to urobiť už veľmi, veľmi dávno a mnoho, mnohokrát. Jednoducho to, to nie je v jeho ľudských možnostiach postaviť sa na odpor. Ako áno, ak sa mu raz v živote neopatrne Robert Fico otočí chrbtom, som presvedčený o tom, že Peter Pellegrini má svoju dýku starostlivo uschovanú v rukáve a rovno ju tam bodne bez tisíciny sekundy zaváhania. Ale pokiaľ bude Robert Fico dostatočne opatrný a chrbtom sa mu neotočí, výkon prezidentského mandátu bude vyzerať presne takto. Je to tristné, pokiaľ si veľmi vážiš inštitúciu, tak to pre teba bude aj bolestné. Ale pri všetkej úcte k inštitúcii, e, osobe, ktorá ju naplňa, môže dodať dôstojnosť a vážnosť iba osoba samotná. E, pokiaľ ide o to fungovanie RTVS, ty si spomenul, že, že zostali v nejakom úplnom váku a že, že by si sa bál hoci čo tam robiť, to teraz e, nie som si istý, či si mal na v takej tej manažerskej skôr pozícii osoby, ktorá o niečom niekde rozhoduje a dáva niekam svoj podpis, alebo teda naozaj aj radového občana, človeka, ktorý tam buď stláča tlačidlo, alebo niečo rozpráva. Ten zákon bol tak napísaný, že... Nechce sa mi to nejak hĺbšie hlb rozoberať, ale teda vlastne v tom istom okamihu, ako zanikla RTVS, tak vznikla stvr, a na tú stvr prešli všetky práva, povinnosti, na, naozaj vlastne celé všetko pre, predchádzajúce. Že ako keby si si predstavil, že v tých papieroch sa prepísali všetky tie slova rozhľadzať televízia slovenská na stvr. Samozrejme s dvoma výnimkami, pre ktoré to celé prijímali. To znamená, nepokračoval ne, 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 ne vo funkcii generálny riaditeľ televízie a, a rada e, RTVS čo inak pre mňa tiež jeden z dôvodov, prečo takýto chrapúnsky zákon má byť označený za, za, protiústavný, lebo oni si, tam je viditeľné, že prečo ten zákon prijímali, aby zbavili ľudí konkrétnej funkcie ľudí, ktorých zákonným spôsobom nemohli tej funkcie zbaviť, tak oni sa tvária, že akože inštitúcia zanikla a teraz vznikla identická nová. Vieš, to ak keby, zdá sa mi, že tento príklad už som tu uvádzal, ja som si ho požičal od Rada Procházku, pretože to vymyslel trochu lepší a hmatateľnejší príklad ako ja. Tak to ak keby prišla ústavná väčšina, napríklad si môžeme predstaviť tu z roku 2020, ale pokojne aj nejakú budúcu a zrušila by funkciu prezidenta Slovenskej republiky, to znamená prezidentka Zuzana Čaputová už. By, by ňou nebola a zároveň tým istým zákonom by zriadili funkciu hlavy štátu, ktorá by mala úplne všetky rovnaké kompetencie, sídlila by na tom istom mieste, prešli by na ňu všetky právne záväzky, napríklad čo sa týka kancelária a, a podobne, ale teda práve by tá funkcia nebola obsadená, pretože sme predsa zrušili e, tú, tú funkciu prezidenta alebo prezidentky. A zmenili by treba voľbu no, to, hlavy štátu, tej úplne inej inštitúcie, a, a zvolili by v parlamente novú. Vieš, to, to, to je úplne zrejme, že toto nemôže byť v poriadku. Čiže, prepač, že som sa rozhovoril, tak sa vrátim k tomu začiatku. Čiže nemyslím si, že by to bolo nejaké ultraprávne vákuum. Mne sa zdá, že, že nejaké podobné veci sa dejú relatívne bežne. že Buď zlúčiš inštitúcie, alebo naopak rozdelíš. Nepovažujem to za nejaké dramatické. A nevidím v tom nejaký rozdiel, či by to Peter Pellegrini podpísal 4 hodiny pred polnocou, alebo 4 dní, alebo 5 dní pred tým, pretože tie účinky to má opäť až o 00.00 .00. 1. júla 2024, ke až vtedy môžeš začať niečo robiť? Uh, áno, len uh, vysielatelia majú uh, trošku komplikovanejšie niektoré povinnosti, ako povedzme má generálny riaditeľ konzervárny, kde sa vyrábajú zavarené uhorky a paradajkový pretlak. Uh, sú tam nejakí šéf ktorí sú aj pred zákonom zodpovední za obsah toho, čo vysielajú. A ja v tejto pozícii, keby som nemal generálneho riaditeľa ani radu, by som asi odmietol vykonávať funkciu šéf -redaktora. To ja samozrejme neberiem. Je, je, je to veľmi neistá pozícia, keď ty nevieš, či vlastne máš od tej firmy mandát na to, aby si robil to, čo robíš, dnes ako... sa tam no, zdalo jasné, že máš nev... ho, kým ti ho nevezmu. Mohli, mohli úplne pokojne e, zamestnanci e, v tej firme povedať, že ako prepačte, ale my teraz vôbec nevieme, čo máme robiť a tým pádom nebudeme robiť vôbec nič a mo mohli pustiť na, na pár hodín aspoň nejaké výstražné ticho a tmu. E, túto šancu už prepásli. Už tam nového dočasného riaditeľa majú. Už vieme, že Martina Šimková sa s ním plánuje každý týždeň stretnúť a podľa potreby si s ním aj telefonovať. Bude to veľmi nezávislý dočasný riaditeľ podľa všetkého, ktorému bude určite nesmierne záležať na etických a remeselných pravidlách žurnalistiky. Môžeme sa tešiť na slovenskú verziu BBC bez pochyby v podaní pána Slaninu. Uh, budem veľmi prekvapený, ak, uh, ak to bude inak, že tam, varuj milý vesmír, prídu nejaké politické tlaky a budú sa tam vysiel vysielať z prostosti na úrovni TV Slovan. Uh, po potom sa rád ospravedlním za nesprávnu prognózu, že teda Sloven Slovenská BBC začína konečne svoj život na Slovensku. Tak ja si myslím, že oni sú hrozní ťulpasy, lebo keby mali trošku ambícií a politickej gúráže, tak oni, oni mohli reálne zrušiť verejnoprávnu televíziu a zriadiť štátnu televíziu. Práve preto, lebo ústava ti nikde negarantuje existenciu verejnoprávnych médií. To, to, je, jednotko, to je jedna z možností, ktorú ty mať môžeš alebo nemusíš. Bodka. Tak mohli normálne celú organizáciu podriadiť Ministerstvu kultúry úplne oficiálne. Nazvať to Slovenská štátna televízia, ktorá bude financovaná zo štátneho rozpočtu, ktorý bude schváľovať Národná rada. E, riaditeľa bude menovať Národná rada, kontrolovať ju bude nejaký parlamentný výbor. Vymalované. Ne, neviem si predstaviť, akým spôsobom by sa to mohlo dostať do rozporu do ústavov. Ten príklad, ktorý si spomínal, že keby zrušili inštitút prezidenta republiky ústavodarci, a nahradili ho inštitútom hlavy štátu, ktorá bude volená v parlamente. Ako, beď, prepísali by ústavu? Áno, prepísali by ju. Ale bola by to platná ústava? Áno. Ako, s tým by ústavný súd ťažko niečo urobil a nechcem sa zase púšťať do dobrodružstva právnického myslenia, ale ak ma pamäť neklame, tak tu sa už riešilo, že vlastne ústavný súd nemôže posudzovať rozpor ústavných zákonov s ústavou, pretože sú časťou ústavy. Riešilo sa to rôznymi spôsobmi k nejakému konsenzmu sme sa vlastne nedostali, pretože je to naozaj komplikované. Je to akože možno paradoxné, že, ale naozaj ani ústavodarca nemôže všetko. Vieš, že máš nejaké materiálne jadro, Nemeckej ústave ho máš proste aj, aj jasne napísané, hej, že napríklad tieto a tieto články sa nesmú meniť vlastne nikdy a za žiadnych okolností. U nás to tak nie je. Je, je to také, že skôr v teórie právnej vedy, ale podľa mňa Tuna by povedali, že toto nemôže. Samozrejme, že ústavodárca má právo zmeniť aj funkciu, teda premenovať ju napríklad z prezidenta na hlavu štátu, aj preniesť voľbu z priamej voľby na... do parlamentu, veď sa to aj udialo v opačnom Garde, ale tam tam... Je ten zásadný rozdiel v tom, že či zbavíš toho existujúceho prezidenta funkcie v tej chvíli, lebo sa tváriš, že akože tá funkcia zanikla. Vieš, o tom išlo, že, že toto by bol ten problém. Ale teda, tu na ten, ten môj príklad škrípe v, to, v tom, čo vraví, že áno, že tam vstupuje ústavná väčšina, ale rovnako si môžeme zobrať šéfov. Ja som totiž ten príklad, ktorý som považoval za horší, používal pri napríklad sociálnej poisťovni alebo úrade, ú, úrade pre, pre, reguláciu sieťových odvetví, ktoré majú byť proste, sociálna poisťovňa je verejnoprávna inštitúcia na Ursoma. Má mať veľmi, veľmi nezávislé postavenie a jej predseda a v minulosti sme videli, akým v podstate protiústavným spôsobom boli odvolávaní jeho predsedovia čo inéč konštatoval tu protiústavnosť aj ústavný súd, takže by to akože podľa tohto modelu RTVS by sa dalo obísť tým, že dobre, tak nebudeme odvolávať teraz nová garnitúra šéfa Urso, ale premenujeme Urso na úrad pre reguláciu sietí, hej, a v tom okamihu zanikne mandát toho úradujúceho predsedu a zvolíme si tam svojho vlastného. No, podľa mňa je zjavné, že toto sa jednoducho nesmie, ale to už sme sa trochu zamotali tak aspoň také skôr vďačnejšie veci. Ešte povedal si pani ministerka. Ja som, ja som, len, chcel, ja som len chcel, k tej možnosti, že, e, rečo, že, že, áno, že v nemeckej ústave sú zapísané nejaké ustanovenia, že toto sa nesmie meniť. E, počuť, aj keby to bolo explicitne takto napísané v ústave, že toto ustanovenie v ústavy sa nesmie meniť ako náhle ústavodarný zbor napíše úplne novú ústavu. Ja si neviem predstaviť tú silu, ktorá v praxi zabráni tomu štátu, aby jednoducho úplne elementárnym spôsobom, že od základov zmenil politický režim. Oh. Ako, ako to urobíš? To, Nechcem sa sem... To, to, to sú krásne právne teórie, ktoré fungujú v okamihu, keď ti funguje nejaký právny štát. Ale my tu celý čas hovoríme o Slovenskej republike. S dovolením by som dopovedal, chcel som ťa láskavo opraviť. Povedal si pani ministerka Šimková, tak ťa opravujem na Šimkovičová, aby sme sa nemuseli na, na budúce ospravlňovať. A čo sa týka tej štátnej televízie, no tak on to Andrej Danko aj chcel, aj sa k tomu hlásil ale zjavne tam s tým neúspel. Asi si povedali, že to už by bolo proste moc, že chcú sa aspoň formálne tváriť, že im ide o verejnoprávnu televíziu a budú ju naplňať obsahom podľa svojich predstav, pretože oni vládnu samozrejme. No a úplne celkom na záver tiež som sa chcel dotknúť tej krásnej veci, že pani ministerka sa úplne otvorene hlási k tomu, že ona si bude zastupujúceho riaditeľa alebo povereného riaditeľa každý týždeň volať na koberček a dávať mu noty, ona sa vyjadruje k vnútorným veciam tej televízie, ako má alebo nemá fungovať, čo má, koľko stáť a podobne. Je úplne zjavné, že ona buď ani nečítala ten návrh zákona, ktorý sama predkladala alebo jej to je úplne jedno, čo tam je napísané a proste robí si svoje, lebo tam je napríklad teda napísané, že tá inštitúcia je nezávislá a robí si, čo tá inštitúcia chce a považuje za vhodné v medziach zákona, samozrejme. Ale teda nie je to, že to konzultuje s ministrom kultúry a už vôbec nie, že minister kultúry tam má nejakú ingerenciu priamo. Tak ja si myslím, že pani ministerka Šimkovičovičová e naozaj netuší ale že z hola nič netuší o nejakých právnych aspektoch výkonu svojej funkcie a že toto ani nemôžeme vyčítať. Ona ne, ne, nemôžeš od nej žiadať, aby tak ako ne nemôžeš žiadať, aby lietala alebo vydržala dve hodiny bez nádychnutia pod vodou od nej nemôžeš požadovať, aby rozumela právu alebo, alebo svojmu postaveniu v rámci inštitúcie. A vlastne jej to ani nemôžeš vyčítať, pretože ona nemá kapacitu na to, aby rozumela svojmu postaveniu alebo, alebo tomu, že či je spôsobila vykonávať tú funkciu. To je proste ty... skúsim analogický príklad, že keď pustíš uh, uh, ja neviem, daj, dajme tomu, že nadpriemerne inteligentnú gorilu. Uh, dovelí na Mochoviec, aby riadila jadrovú elektráreň a potom tá jadrová elektráreň vyletí do luftu, tak gorila za to nemôže. Môže za to ten plbec, ktorý ju tam pustil. Ja rozumiem tvojmu frku, ale teda ak vravíš, že nemôžem to od nej požadovať a tak, v moje vnútro mi hovorí, že naopak to musím požadovať a ak to nie je splnené, tak to musím kritizovať, ale dobre vraví, že to vlastne nie je technicky možné, no tak potom to musím požadovať od ľudí, ktorí ju do tej funkcie posadili, aby tam teda posadili niekoho, kto niečomu rozumie a to už môžu byť treba jej koaličné vedenie, respektíve stranícke vedenie čo narážame asi na ten istý problém znova, alebo teda čisto formálne predsedovi vlády. Hej, to je jeho nominantka osobne, on predložil pani prezidentke návrh na vymenovanie občianky Šimkovičovej do tejto funkcie. No tak potom aspoň máme zhodu teda, že od niekoho to požadovať smiem, tak od predsedu vlády. A on teda bude predmetom hlavnej kritiky, teda ono to bude zaznievať na adresu pani Šimkovičovej, ale tým konečným adresátom má byť teda predseda vlády. S tým absolútne súhlasím v tomto medzi nami. Nezporu... Pre... Tu som sa chcel kam si dopracovať, že za normálnych okolností toto by mala byť zodpovednosť predsedu vlády, pretože on je v konečnom dôsledku šéf vlády. Dokonca keby veľmi chcel, mohol by aj navrhnúť výmenu nejakého ministra aj by sa mohol pokúsiť na tom nejakým spôsobom dohodnúť so svojím koaličným partnerom, keď to nie je jeho vlastný minister. Lenže prečo by to Robert Fico robil? Pretože jemu je tvoja kritika, že ale úplne ukradnutá. A v tomto okamihu, to, to mňa fascinuje, ako ľudia sa pozastavujú nad tým, že veď tá SNS má úplne, že mizerný volebný výsledok a pozrite sa, koľko škôd dokážu napáchať a koľko moci si uzurpujú. Nie. Oni robia špinavú robotu, ktorú Robert Fico potrebuje urobiť a nemusí si ňou špiniť ruky on. To je isté, ako keď sa ľudia pozastavujú nad tým, že prečo ten hlas tak hrozne ponižujú, že napríklad stále nemajú toho svojho predsedu Národnej rady. No jednoducho preto, lebo Robert Fico ich chce ponižovať. To nie sú jeho kamaráti, to sú zradcovia, ktorí ho švácli cez palubu, ktorí sa mu otočili chrbtom, ktorí išli strmhľav proti nemu. veci spomeňme na vyjadrenia Petra Pellegriniho po voľbách 2020. To boli vyhrotenie nepriateľské. Tam medzi nimi nie je žiadna láska, to je, to je partia ľudí, ktorí si mysleli, že teraz sa vzbúrime a budeme sa plaviť na svojej vlastnej lodi a do, dopadlo to veľmi zle. A oni teraz urobia všetko preto, aby ich ten ich pôvodný kapitán, ako sa to so vzburencami robil, nepovešal nastiažne, ale nechali ich na tej lodi muklovať, aj keď vedia, že budú dostávať oveľa menej jedla a oveľa viac práskania bičom a korbáčom ako predtým. No, myslím, že tomu sme sa venovali trochu minulý týždeň. Mňa ne, ne, neprekvapuje to, že Občan Fico má nutkanie ich týmto spôsobom ponižovať. Pre mňa je zaujímavé, že ako veľmi si to nechajú, lebo podľa mňa nie. majú oveľa lepšie karty, než ten výsledok, ktorý tam napokon je. Tak to je, je to ich rozhodnutie, samozrejme. Môžu si to nechať len pre mňa z mocenského hľadiska. To mi to nedáva úplne zmysel ak to odpískali dobre, tak ale potom nech to odpískajú a, a, a netvária sa, že my tu chceme mať ešte nejakého predsedu parlamentu, keď zároveň tu napríklad kartu, ktorú dostaneš pri hlásovaní o, o podpredsedovi parlamentu, tak ju zahodíš a, a zvolíš tam toho kandidáta. No, vravím, sme to rozobrali trochu minulý týždeň. Čo... Keď, keď môžem kvalite tých kariet, ktoré majú, podľa po, to, to je, veľmi iluzorná a oni to naozaj veľmi presne vedia, lebo ke, keď, použijeme tú analogiu so vzbúrencami na lodi, tak oni on jednoducho zistili, že jedna alternatíva je ten ich starý tyranský kapitán, ktorý ich bude teraz naozaj týrať, lebo už nie sú jeho kamaráti, už sa, už sa nemôžu ani tváriť, že ho majú radi, a ani on sa nemusí tváriť, že ich má rád. A na druhej strane máš more plné už iba výhradne autentických nepriateľov, ktorí keď ťa dostanú do rúk, tak ťa na ten stiažený zavesia s úplnou 100% zárukou. Takže nie, oni fakt nemajú na výber. Um, podľa mňa, ja, ja som schválne povedal, že ja, ja, som, ja som to nemyslel tak, že majú nejaké úžasné karty a tak, ale povedal som schválne, že ten výsledok je oveľa horší ako tie karty, ktoré majú, lebo podľa mňa, keď si koaličný partner, tak ich máš úplne vždy a vždy môžeš všeličím sa vyhrážať, treba sa aj, aj blafovať a podobne. Vieš, to nie je tak, že Robert Fico má teraz 48-percentné preferencie a, a keď sa hlasu nepáči, tak on si zariadí nové voľby a vráti sa tam s 93 alebo nechaj 78-mi mandátmi. Toto to nie je takto aj Robert Fico tomu rozumie, že toto je vždy veľmi riskantná hra ísť do a akýchkoľvek volieb, ktoré si si no, navyše zapríčinil v podstate ty sám. Čiže s týmto sa podľa mňa dá hrať, ale vravím, to už sme sa asi trochu zatúlali od tohto týždňových tém. Uh, no už, dobré. Čiže asi, asi sme štátnu televíziu týmto vybavili a hádam, sme ju aj vybavili navždy, lebo nemyslím si, že to ešte bude dôvod o niečom hovoriť jednoducho. A to ja si myslím, že bude. Trúchliaci DAO by sa s ňou mal v tichosti rozlúčiť, zapáliť sviečku a pozerať sa do budúcnosti. Inak ja si myslím, že ten DAO nebude až taký veľký a nebude až taký trúchliaci v skutočnosti, ale dobre, nechajme obesenca bokom. Chcel som byť Chcel som byť mierne ironický, lebo tiež si nemyslím, že tam bude veľký truchliaci dáv. Ja si myslím, že hlavne my, čo sme v branži, veľmi veľmi preceňujeme váhu alebo popularitu nejakého ktoréhokoľvek televízneho spravodajstva medzi divákmi. Plnoformátové televízie úplne nestojá a nepadajú na svojom spravodajstve. Oni sú hlavne o zábave a popri tom si to už tí ľudia, ktorí naozaj nemajú jednoducho kapacitu alebo chuť sledovať ne nejaké reálne médiá typu denník SME alebo aktuality a orientovať sa naozaj do hĺbky v informácii, že im stačí veľmi povrchný pohľad na vec, tak si v rámci tej televízie ešte pozrú nejaké správodajstvo, aj, aj to podľa mňa nie je denne. A oni ani nebudú vnímať veľmi zmeny e vedome, ktoré nastanú v tom spravodajstvu. Samozrejme hlavne v takých tých odľahlejších oblastiach, kde ešte tá verejnoprávna televízia a rozhlas hlavne sú naozaj pomaly jediným zdrojom informácie pre, pre celú osadu alebo dedinu, tak im to bude samozrejme deformovať obraz sveta, ale on, oni to vôbec nepostrehnú, im je to jedno. Čiže truchliaci dáv bude niekoľko ľudí vo veľkých mestách, ktorí si uvedomujú, že toto je ďalší nástroj na, na, na posilňovanie autoritárskych tendencií na Slovensku a že bude to Robert Fico využívať ako sofistikovaný nástroj pri transformácii politického režimu, ale ale, ale to naozaj nebudú, že 10 tisíce rozhorčených ľudí zúriť nad tým, že, že, že čo to tej verejnoprávnej televízii urobili. Pokiaľ im nevezmú ich obľúbenú zábavu, ktorú tam sledujú, tak zostanú úplne spokojní. A to, to isté bude platiť samozrejme aj o komerčných televíziách. Keby, keby zrušili populárne reality show, tak z toho by bola revolúcia ale keď sa niekde nejakým spôsobom zdeformuje spravodajstvo, málo kto si to všimne. Pretože koho spravodajstvo naozaj zaujíma, ten ho aj tak nesleduje v televíziách. Tak skúsim takým oslým mostíkom prejsť k ďalšej téme. V nedelu ešte pred tým, ako pán prezident podpísal zákon o premene RTVS na stvr, tak ešte v RTVS sedel aspoň, ak si dobre pamätám, bolo to v RTVS, Robert Kaliňák s Milanom Majerským a, a diskutovali o o zmierení, tak povediac, aj našej oblúbenej téme. No a minister obrany Robert Kaliňák tam prednesol takú batériu nehoráznych vyhlásení, že ich tu nestihnem všetky zmieniť a odcitovať. Ale teda, podľa mňa, to najnehoráznejšie, čo tam zaznelo, okrem toho, teda, že s úplnou samozrejmosťou rozprával o atentátníkovi ako o, o aktivist, opozičnom aktivistovi, ktorý sa zradikalizoval na protestoch. Že, akože o tom rozprával, že to je hotová vec. To, to naozaj je naozaj veľmi zaujímavé. No ale teda to naj, najnehoráznejšie bolo, že ilustroval ten zmier a tú podanú ruku zo strany vlády tým, že oni predsa nevyhlásili výnimočný stav hoci by podľa neho mohli a nikto by nemohol nič povedať, alebo neperzekvujú organizátorov protestov, nikomu nevykopávajú dvere a podobne. A na to som pozeral ako blázon, že bude ten človek naozaj v zásade negramotný a vôbec nerozumie, čo štát môže a má robiť, pretože napríklad na výnimočný stav, keď sú výrazným spôsobom rozšírené kompetencie vlády a štátnych orgánov vo všeobecnosti na úkor občianských práv, no tak na jeho vyhlásenie sú úplne jasne stanovené zákonné podmienky. Áno, patrí tam napríklad aj keď sa dejú teroristické činy alebo čina podobne. Akorát potom je tam ďalšia vec, že Alštáci pri nastolovaní nejakého poriadku nevie pomôcť bežnými nástrojmi, čo mne sa zdá, že nástroj, teda všeobecný verejný poriadok bol 15. mája o 16.00, aj 17.00, aj 21.00 nastolený úplne bez problémov, bez vyhlásenia výnimočného stavu. No a teda on hovorí, že to je vlastne ľubovôľa vlády, že keď oni chcú, tak si ho vyhlásia, a keď nechcú, tak si ho nevyhlásia. A my môžeme akorát tak držať zobáky, pretože ako by sme mohli niečo povedať, keď sa strelol na premiéra, asi niečo takéto sa snažil povedať. No a hento o, o tej persekúcii organizátorov protestov, rovnako to, to, kde sme, to ako si to môže dovoliť, že on by niekoho persekvoval, pretože organizoval úplne legálne verejné zhromaždenia. Veď ak, ak na to dôvody sú, tak nech OČTK konajú, nech sa páči, ale to nemá byť na základe toho že špeciálne, že minister obrany si zmyslí alebo nezmyslí, akým spôsobom bude persekúvať občanov Slovenskej republiky. Čo ja tu považujem naozaj za absolútne nehorázne. A vysvetlenie jedno je to, že je to naozaj negramotný, rozdrapený človek, ktorý tam samozrejme nemá, teda nemá tam čo robiť tak či onak, aj, aj z toho druhého dôvodu, ktorý uvediem, a, a to je teoreticky možného, a to je ten, že sa v zásade občanom vyhráža, že keď nebudete dostatočne vďační a spokojní tak my môžeme hoci kedy vyhlásiť výnimočný stav a obmedziť vaše práva. My môžeme vám začať vykopávať dvere, vláčiť vás po výsluchoch, predhadzovať dávom. My vás môžeme perzekvovať, pretože vy nemôžete nič povedať. Toto... A nemôžu? Nemôžu. Stále je zákonný poriadok <laughs> taký, že nemôžu. ja, uh, yeah. Mňa na, na tomto nič neprekvapuje. Ja by som teda v jednom s bol výrazne nesúhlasím, aby ja som celkom určite neoznačil Roberta Kaliňáka za negramotného. Ja som povedal, že sú dve myslím, možné vysvetlenia a potom je tam to druhé. Myslím si, že v celej koaličnej zostave nie je nikto, kto by sa mu vyrovnal intelektuálnym výkonom. Žiaľ, inteligencia nie je morálna kvalita, ani charakterová črta. Uh, práve preto považujem Roberta Kaliňáka naozaj za veľmi nebezpečného. Ty si už napríklad spomínal, že nemajú žiadnu úctu k opozícii, preto lebo oni nemajú opozíciu. Oni majú dnes už iba nepriateľov. Oni naozaj nevnímajú politických oponentov ako politický oponent to sú nepriatelia, ktorých treba zlikvidovať a nielen nie v politike, ale v akejkoľvek oblasti života, kto s nimi nesúhlasí, ten je nepriateľ, nie oponent. Sice oni ešte hovoria tým slovníkom, že opozícia v hlave to už majú nastavené úplne inak. Keď Robert Kaliňák hovorí, že k týmto opatreniam nepristúpili, to znamená, že o nich veľmi živo diskutovali že tá, táto možnosť musela byť reálne na stole. Ne, nevieme, na ktorej strane stál on, ale niekto niekde rozhodol, že dobre, v tejto fáze na toto ešte nedozrel čas, k týmto opatreniam zatiaľ siahať nebudeme. Ale oni budú na stole stále a či ich použijú, bude závisieť od situácie, či ich budú potrebovať využiť. No a potom sa môžeme vrátiť k tej téme, že či môžu alebo nemôžu. Lebo jedna vec je, že právnicky, či môžu alebo nemôžu. A druhá vec je, či môžu alebo nemôžu v praxi. A to sa obávam, že bude veľa ľudí smutných, keď zistia, že čo všetko v praxi môžu. A nakoniec aj urobia, ale úplne súhlasím s tým, že on sa vyhrážal, úplne otvorene sa vyhrážal, v podstate vyslal odkaz, že zaleste do dier, pretože ak nie, tak príde toto a, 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 po, a potom zistíte, že mohli ste to mať po dobrom, ale keď sa vám nepáči, tak, nech, tak bude to teda pozlom. Tak pri, ako pri takom znásilnení, vieš, že zbytočne sa nemec, nemýkaj sa, skúsi to užiť. Alebo keď sa ti to nepáči, tak dostaneš pár pohube a, a bude to viac bolieť. Toto no, to je presne ten istý postup tá istá metóda. Nič menšie by som od Roberta Kaliňaka neočakával. Pre mňa má zvláštnu symbolickú hodnotu, že to hovorí z pozície ministra obrany. Lebo on, on je naozaj dosť inteligentný na to, aby rozumel tomu, že on už nie je minister vnútra, ale je minister obrany. Myslím si, že minister vnútra v konečnom dôsledku aj tak vykoná, čo sa od neho bude očakávať. Zatiaľ sme teda od neho nevideli jediný čin alebo výrok, ktorý by svedčil o opaku. A že Robert Kaliniak hovorí o atentátníkovi ako aktivistovi opozície, ktorý sa radikalizoval na protestoch, no jemu nič iné nezostáva ja by som bol na jeho mieste naozaj veľmi, veľmi nervózny, pretože my vieme, že atentátnik sa pohyboval medzi slovenskými bráncami v priestoroch de facto nočných vlkov, že sa tam pohybovali ľudia naozaj z Rúska, on on ak sa niekde mal šancu naozaj radikalizovať, tak je to medzi notoricky známymi ultraradikálnymi proruskými násilníkmi, ktorí sú kamaráti Roberta Kaliňáka. To, to, vieme, že on, tam je vzťah osobný medzi Robertom Kaliňákom a šéfom slovenskej filiálky Nočných vlkov. Uh, až toto začne jedného dňa hľadať v narastajúcej paranoji vo vnútri smeru v rôznych hlavách. Bude mať Robert Kaliniak veľmi, veľmi chulostivé postavenie. A o to je to celé tristnejšie, že bol to Robert Ficock to, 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 toho šéfa slovenskej pobočky nočných vlkov nechal odstrániť z európskeho sankčného zoznamu vlastne krátko pred tým, ako na ňo spáchali ten atentát. A my o tom atentátníkovi zatiaľ naozaj až tak veľa nevieme, pretože nedostávame dostatok faktov a informácií. Ale toto zhodu okolností vďaka českému dokumentaristovi vieme, že on sa tam medzi nimi pohyboval, bol, bol, tam varený, pečený, cítil sa tam ako doma. Potom sa s nimi mohol rozkmotriť, to je OK, ale ak sa niekde radikalizoval, ja predpokladám, že tam, okrem toho teda v rozpore s rôznymi trubirohmi, ktorí vypisujú blogy, lebo oni veľa rešeršovali YouTube videá a teraz vedia všetko o e, takýchto streľbách, tak ten, ten, ten atentátnik strieľal nadpriemerne dobre. Väčšina ľudí by to nezvládla. E, a a urobil to teda naozaj ako z veľkej knihy. Teraz ne nejdeme to rozoberať do hĺbky, lebo nejdeme dávať návody, ale na to, aby to zvládol tak, ako to zvládol, to niekde musel trénovať veľmi intenzívne. Niekto mu musel vysvetliť, čo má urobiť, aby to fungovalo. A takých ľudí nie je veľa, ktorí to dokážu vysvetliť. A to, že my nemáme informácie, neznamená, že ich nemá Robert Fico. Čiže ja rozumiem, že Robert Kaliňák teraz bude robiť všetko preto, aby odvrátil pozornosť kamkoľvek od seba. Rozmýšľam, čo povedať. Skúsim to tak, že ja teda, ja zostanem v rovine, že neviem naozaj nič, čo sa týka e, hen tých vecí, kto sa kde pohyboval a s kým sa rozprával či trénoval a ako. Čiže, ak sa neúraziš, ja som v podstate od všetkých týchto e, tvojich vyhlásení, málo kedy to robím, ale, ale teraz cítim e, potrebu sa čo že legit tvoj názor a, v, a všetko, ale proste chcem, aby, aby zaznelo, že ja, ja som mimo toho, pre mňa je to na teraz s tým penzom informácií a, a v podstate a s tým, čo sa dialo dovtedy a potom, tak sa mi zdá nešťastné rozoberať na jednej strane, či bol u nočných vlkov a ako často a s kým sa tam rozprával, alebo na druhej strane, aký transparent držal na akých protestoch. Toto je proste, že z môjho pohľadu úplný exces, vie, že jednotlivá udalosť a, a tam proste hľadať nejaké... Hmm, príčinné súvislosti a potom z nich robiť aj nejaké akože prejav nejakých širších spoločenských udalostí, na ktoré by sa potom malo reagovať nejakými širšími, napríklad zákonnými opatreniami, vie, obmedzovať nejaké typy právo, alebo niečo meniť. To sa mi zdá extrémne nešťastné. Proste nemáme my naozaj žiadne informácie. Toto je proste jednotlivá vec. Vieš to, aké by si rozprával, že teraz by si urobil prieskum, že koľko vrahov kedy a akým spôsobom vo volili napríklad ktoré strany a zistil by si teraz, že 58%, čiže vysoko nadpriemerný počet z nich volí smer alebo nejakú inú stranu, hej, to je, to jedno. A, a, teraz by si začal rozvíjať myšlienky, že sa radikalizujú so smerom a, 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 potom chodia vraždiť. To sa mi zdá nešťastné a, a nepoctivé. Takto to nefunguje. Máme tu proste že jednu naozaj že extrémne výnimočnú udalosť a, a z toho sa strašne ťažko robia nejak závery v v tom širšom zmysle. Čiže rovnako ma to hnevá, keď to robí Robert Kaliňák vo veci, akože keď chce potom diskreditovať opozíciu. A pre mňa je to rovnako problematické, aj keď je, je spájaný s tými nočnými vlkmi a podobne. Ale keď si hovoril o tom, že niekto v smere by si to mohol vykladať inak, to už trebárs môžem pripustiť. Hej, to je, kto si to ako vyloží, to je iná vec. Petr, ja netuším, že ako hlboko bolo involovaný medzi bráncami a tí bránci naozaj, oni využívali priestory nočných volkov a tí ľudia od nočných volkov sa tam pohybovali v tom istom priestore spolu s nimi. To je fakt, to vieme. To je nakrútené. Ten človek si vyžiadal spätne svoju súrovinu, čiže tých záberov je oveľa viac, než koľko bolo mediálne prezentovaných. Nie sú fotogenické a mediálne zaujímavé, ale, ale, ale majú istú výpovednú hodnotu. Ja som ich teda videl. -toto je, toto je fakt, že vieme, že sa pohyboval v prostredí naozaj notoricky známych e, ľudí, povedzme, to, že s veľmi pozitívnym vzťahom k ozbrojenému násiliu, ak to chceme povedať veľmi diplomaticky. Lebo nevieme o tom, že by tí ľudia boli niekedy nejaké násilie priamo spáchali, ale ale je úplne jasné, že sa im nebridí, aspoň v hypotetickej rovine. A on, on sa medzi nimi naozaj pohyboval úplne rovnako, ako sa pohyboval na, na protestoch, lebo to bol jednoducho antisystémový, teda je to nejaký antisystémový blázon, ktoré mu preplo s najväčšou pravdepodobnosťou. Tým som aj nechcel povedať, že ho naozaj niekto si ho najal, aby spáchal atentát na, na premiéra, ale... Uh, to, že ako bude táto udalosť vnímaná uh, medzi ľuďmi, ktorí budú stále viac a viac paranoickí, pretože zrazu majú naozaj ako keby odôvodnenú obavu o svoje životy. A to nie je len Robert Fico. To si, kde kto si povie, že keď sa to mohlo stať premiérovi, môže sa to stať aj mne. Čiže tá paranoja bude narastať. A v konečnom dôsledku je, paranoja je to len, po, kým po teba nikto nejde, ale oni nevedia, či po nich niekto ide alebo nejde. Uh, to, to, toto v nich bude hľadať a bude to v nich pracovať a preto ja rozumiem tej krčovitej potrebe spojiť atentátníka a, a miliónkrát tú lož zopakovať, aby je nakoniec naozaj všetci uverili, že e, spojiť ho ako keby že s dnešnou opozíciou a tvrdiť, že to je nejaký, nejaký aktivista občianskej spoločnosti. Je to absurdné, ale veď absurdnejšie z prostosti tu zapustili hlboký koreň a žijú v hlavách ľudí ako nejaká alternatívna pravda z alternatívneho vesmíru. A podľa mňa to je ten efekt, ktorý sa snaží Robert Kaliňák dosiahnuť. Ja... Jednoducho sa teraz zúfalo hľadajú vinníci, aby bol tým vinníkom niekto iný a nie ja. To je také veľmi typicky slovenské. No a Robert Kaliňák je v tomto len obzvlášť iniciatívny ja k tomu mám len jednu poznámku, že ja ten dôvod vidím oveľa kratší, to znamená, že je to proste politicky výhodné násadzovať opozícii a, a vlastne všeobecne občianským vrstvám protivládne nastaveným, nastaveným násadzovať im psiu hlavu a vlastne z nich dobre, že nerobiť teroristov a vrahov, lebo predsa terorista a skoro vrah bol s vami dokonca až trikrát, alebo ja neviem na nejakom proteste. Čiže ja som to chápal a chápem len takto. Uh, pozri, ja som sa už dozvedel z oficiálnej vládnej tlačovky, že uh, som pomaly jedným zo spoluobjednávateľov uh, atentátu. Som, ja, zmanipuloval som nevinného chudáka človeka, ktorý potom v Amoku strieľal na predsedu vlády, lebo podľa môjho románu bol nakrútený film, ktorý bol podľa, podľa nich na počiatku všetkej hroznej nenávisti voči ním. To teraz nejdem vysvetľovať, že aj absolventi menej prestížnych osobitných škôl zväčša dokážu rozoznať rozdiel medzi literárnou fikciou a literatúrou faktu. Ale jasné, že sa snažia maľovať terče na, na ľudí, ktorých oni dnes naozaj nepovažujú za oponentov a ich považujú za nepriateľov. A keby niekto tých ich nepriateľov zlikvidoval. Ideálne pod vlajkou zmieru. Vtedy sa budeme môcť zmieriť, keď zlikvidujeme všetkých nepriateľov tohto štátu a potom tu všetci tí, čo zostanú, už budú zmierení so sebou navzájom a budú žiť v miery. Ke keby to niekto za nich urobil, boli by celkom radi. Čiže on oni len takto, že malujú terče na ľudí, ktorých, ktorých považujú za svojich nepriateľov. Ja tomuto rozumiem, ale ja si myslím, že toto nie je primárna motivácia. To, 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 toto je už iba ten bonus že už keď sa to stalo a už keď je to tak, no tak prečo to nevyužiť? Ja ti rozumiem, len vravím, že ja sa na to vnímam inak, len som chcel opomenovať tú odlišnosť, že pre mňa tie slova jednoducho vyplývajú z toho, že to je príjemné, že to môžu zvaliť, alebo to môžu demonizovať opozíciu a, a nepriateľsky naladených občanov ako... Dobre, že nie vrahu. Je, je to možné, ja len hovorím, že je to nehorázne. No keďže čas sa nám kráti, tak ešte aspoň <laughs> pokiaľ sa dá, asi k najdôležitejšej udalosti, určite asi najsledovanejšej by som povedal. Určite asi to je zaujímavé. No asi najsledovanejšej a to bolo rozhodnutie ústavného súdu vo veci novely trestného zákona, respektíve trestných kódexov. Ono to dopadlo pre opozíciu zjavne sklamaním a pre koalíciu zjavne veľkým víťazstvom. Robert Fico neodolal a hneď poslal aj z lôžka tlačové vyhlásenie, z ktorého vyplývalo, že keďže ústavný súd nezastavil celú ich novelu, tak Zuzana Čaputová a ďalší sa majú ospravedlniť za prejavy nenávisti, čo bola inak zaujímavá skratka. A tak vieš, že keď nie celý zákon je protiústavný, ktorý niekto napadol, tak teraz sa ti má ospravedlňovať, alebo čo to je veľmi zaujímavé, ja si pamätám na veľa podaní e smeru na ústavný súd, ktoré ústavný súd odmietol a, a nepamätám si, že by sa Robert Fico a ďalší navrhovatelia vtedy kajali, ale No ale teda k tej veci. V podstate vo všetkých dôležitých veciach ústavný súd povedal, že nebude ten zákon zastavovať, hoci konštatoval, že bol porušený legislatívny proces, že neboli splnené podmienky na skrátené legislatívne konanie, ale zase trochu sa v tom na parlamente rozprávali a zdôraznil, že rešpektuje autonómiu parlamentu ako voleného demokratického orgánu prijímať rôzne zmeny a že ten proces je vlastne už taký podružnejší a muselo by to byť v súbehu s nejakými ďalšími porušeniami ústavných princípov, aby zasiahol. Čiže úplne stručne potvrdil zrušenie špeciálneho súdu, potvrdil tie... Špeciálnej prokuratúry? Prepač, špeciálnej prokuratúry, ďakujem za, za upozornenie. To zníženie sadzieb a zavedenie veľkorysých pramlčacích lehôd. Čo asi môžeme skonštatovať, že je to víťazstvo koalície? Určite to je víťazstvo koalície, ale veď my sme to tu tak opatrne naznačovali, už keď šlo podanie na ústavný súd, že aj keď ústavný súd pozastaví účinnosť zákona, to naozaj neznamená, že potom meritorne vo veci rozhodne. Takže je to protiústavné, a neviem, či sme o tom hovorili, alebo sme si o tom len písali a, a bolo to pomerne dávno, ale veď, naozaj, ja, ja si stále myslím, že keď zákonodárca, ktorý bolo legitimne zvolený, on na to má naozaj mandát od svojich občanov, sa rozhodne, že bude stíhať korupciu menej intenzívne, respektíve, že ju dostane ako keby na hranu dekriminalizácie, zase ja nevidím, kde to naráža na ústavný mantinel. To nie, preto tie výhrady boli spojené s mnohými ďalšími výhradami. Presne toto, že keď si aj. No dobre, nebudeme zachádzať aj k vraždám, tam by sa asi našli ústavné mantinely. Hej, lebo proste... Áno, lebo tam koliduje s právom na život. E, presne tak, ale teda našli by sme mnohé iné veci a je to proste právo toho zákonodarcu, preto ten návrh bol spojený s mnohými ďalšími procesnými a inými pochybeniami. A ako vravíš, ústavný súd tým, že to pozastavil, tak videl tam priestor na to, že tam môže byť protiústavné veci. Napokon niektoré veci aj označil za, za protiústavné. Napríklad a tam vkladali takú nehoráznú kompetenciu, myslím, pre ministra spravodlivosti, aby vstupoval do už dávnejšie uzavretých dohôd o, o vinia a treste. V podstate ja som veľmi lajk, like, ale mne, mne sa to zdá ako keby rušenie rozhodnutia súdu, lebo ak sa nemýlim, tak, tak tú dohodu mus, musel potvrdiť súd. A, a boli tam ja, aj ďalšie... ústavný súd im vlastne povedal, že chalani, robte si čo chcete, ale retroaktivita je naozaj červená čiara. Že nie spätne. Povedzme asi takto nejako. Hej... Čiže a myslím si, že pán Fiačan to aj celkom zrozumiteľne vysvetlil, čím teraz nemyslím tak, že všetkých to vysvetlenie muselo uspokojiť, ale je to tak, že v podstate že vieme, na čom zhruba sme, že potvrdil, a on to aj zdôraznil, že týmto vlastne oni potvrdzujú dlhodobú judikatúru ústavného súdu, ktorý je extrémne opatrný pri vstupovaní do... Hm, kompetencie parlamentu z tej procesnej stránky. Hej, že áno, že to, že majú jednoznačné právo rozhodnúť o sadzbách, akých ak chcú, to, to vôbec nikto ani nespochybňoval ale že ak porušia napríklad zákon o rokovacom poriadku, je úplne legitímne sa pýtať, do akej miery to vlastne môže ignorovať parlament, lebo, lebo to je zákon. Vieš, to to nie je len nejaký podzákonný predpis, a takto je naozaj zákon. No a ústavný súd potvrdil, že v podstate to môže dosť veľmi ignorovať a pán Fiačan spomenul, že vlastne sme z tohto dôvodu označili za protiústavný jediný zákon, respektíve jeho časť a to bol ten uh, probankrotový balíček Igora Mátoviča, ale zdôraznil predseda ústavného súdu, že práve tam išlo o to, že to bolo v súbehu s princípom um, udržateľnosti verejných financí a, a podobne, že preto to pozastavili. Ale že keď to pohýbajú. a že to poohýbanie tam bude najmä, alebo len v tej rovine rokovacího poriadku, tak uh, on ich vlastne Necha. Mňa fascinuje, že teraz, keď naozaj väčšinu legislatívy príjmajú v nejakom neštandardnom režime v národnej rade. Možno nie väčšinu, nech ma potom niekto nechytá za slovička, ale takmer všetku takú tú legislatívu, ktorá vyvoláva naozaj pozornosť verejnosti príjmajú nejakým neštandardným postupom v nejakom skrátenom konaní. Prečo si oni ten rokovací poriadok normálne neupravia. Pre, prečo neurobia z tohto normu? Že jednoducho... Pre, prečo nezrušia nejaké pripomienkové konanie, keď ho tam nechcú mať? E, pretože ho tam asi trochu chcú mať, ono je to užitočné, ale áno, súhlasím, v podstate by do toho zákona kľudne mohli napísať. že keď chcete, tak to urobte, a keď nechcete, môžeme, tak nie. Presne, môžeme, nemusíme. A, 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 ako sa predkladateľ zákona rozhodne, alebo... Však... A ako si poslanci odhlasujú, to, jedno, to, to sa dá upraviť, že po, pokiaľ ti ide naozaj o nejaký reálny zákon, ktorý potrebuješ na spravovanie krajiny a uvedomuje si, že nadvezuje na ňoho hromada iných právnych noriem a že, že môžeš znefunkčniť viacero inštitúcií, ktoré ty naozaj potrebuješ, aby fungovali, no tak urobíš to pripomienkové konanie. A pokiaľ je ti to úplne... Jedno, ako práve pri úprave trestného zákona, alebo ja neviem, pri rušení verejnoprávnej televízie a podobne, no tak nemusíš. Jednoducho príde človek z vlády do parlamentu, povie dámy a páni, toto od vás požadujeme a oni to odhlasujú treba že do hodiny. V podstate týmto rozhodnutím a, zdôvodnením ústavného súdu takéto niečo v podstate máš. Stále síce platí ten rokovací poriadok, kde je napísané, že skrátiť tie lehoty môžeš len v prípade ohrozenia verejného zdravia a tak ďalej. Máme asi štyri dôvody od oka. Ale v podstate to rozhodnutie súdu vraví, že áno, respektíve ani nemusia byť splnené tie podmienky, že by boli ohrozené tie veci, ale do toho návrhu na skrátené legislatívne konanie to musíš napísať. Hej, to znamená, že e, ty, keď ideš skrátiť e, alebo e, prijať trestný zákon ako tento, tak ty do neho napíšeš, a že treba bolo by ohrozené verejné zdravie, keby sme to neprijali, lebo Roberta Fica by tráfil šľak. Bodka. Vybavené, pošleš, hotové, odštemplované. Ústavný súd povedal, že je to vlastne úplne jedno, čo je tam napísané, respektíve či to zdôvodnenie je relevantné. Dôležité je, aby si sa na niečo odvolal a, a tým pádom si formálnu stránku zákona naplnil a je vybavené. Toto podľa mňa inak bude veľmi dôležité rozhodnutie a podľa mňa ho veľmi hojne budú využívať táto garnitúra a ak prídu nejaké iné, tak aj všetky ďalšie, lebo majú v podstate potvrdené, že môžu robiť, čo chcú. Z hľadiska toho technického príjmania zákonu. Keby, keby neboli leniví, tak naozaj zmenia rokovací poriadok. Napokon stačí tam vyškrtnúť tie, tie, ustanovenia, že v ktorých prípadoch jednoducho tam len necháš, že môže že byť skráť skráten áno. skrátenom bodka bez akejkoľvek podmienky a bez akéhokoľvek konkrétneho dôvodu a je vybavené nemáš problém, môžeš schváľovať v akomkoľvek režime, môžeš kľudne napísať, že v odôvodnených prípadoch nemusí byť ani druhé čítanie a odôvodnený prípad je ten, ktorý predkladateľ zákona akýmkoľvek spôsobom odôvodní. Už som chcel povedať, že im veľmi pekne radíme, takže môžeme zájsť aj o krok ďalej, lebo môj návrh bol, lebo to teraz to skrátené legislatívne konanie musí schváliť vláda, vieš, to je ako keby že samostatný bod potom na rokovaní aj vlády a potom parlamentu a musí to byť, respektíve väčšinou sa to schváluje medzi prvým a druhým čítaním čo je proste otrava a presne ako vravíš, mohlo by to byť navrhovateľ, by to tam predložilo, hneď by to vybavili pri hlasovaní v prvom čítaní alebo možno ešte predtým a, a išlo by to rýchlo. Ja si myslím, že viaceré z týchto rád, ak na neprišli ešte sami, čo si myslím, že možno áno, môžu padnúť na úrodnú pôdu. Osobitne Andrej Danko sa netajil tým, že on chce mať teda rokovací poriadok oveľa pružnejší, tak aby sa dali zákony prijímať oveľa rýchlejšie a bez mrnčania a opozície. Teraz má v podstate na to priestor. Trošku toho mrnčania mu povedal ústavný súd, že musí zniesť. To zasa pozor, hej, že nemôžu ich úplne odstaviť. Ale že keď sa tam pár týždňov im nechajú priestor na rozprávanie, tak to by mohlo stačiť. Well... Len vlastne, prečo im vôbec nechávať ten priestor na rozprávanie? Pre, pre, prečo sa majú koaliční poslanci otravovať počúvaním e, rečí svojich nepriateľov, keď nakoniec e, aj tak zostane len pri rečiach, ktoré ktoré ich nezaujímajú. Čiže keď chcú diskutovať, veď nech idú diskutovať do kaviárne, čiže ne? nemusia v parlamente. No ústavný súd zatiaľ povedal, že mali by mať to právo rozprávať v parlamente, čiže to je vlastne trochu aj odkaz a rada pre tú koaličnú väčšinu, že jasné, schváľujte si, čo chcete a v zásade ako chcete, ale toto je ten mantinel, že nechajte trochu rozprávať aj opozíciu. Len rozprávať úplne to stačí, doprajte im nejaký ten týždeň, možno, že pár dní by stačilo. Ale niečo... No, môžete im odvolávať šéfov výborov, uh, to je... V podstate im nemusíte dať žiadne miesta vo výboroch, pokiaľ nechcete, lebo je to je len nejaké zvykové právo. Áno, áno, nechajte ich aspoň vyrozprávať. Veď, veď, čo, čo je na tomto krásne, že ten poslanec predsa nemusí byť v sále pri, počas rozpravy. On, naozaj, on, on, tam, on je tam potrebný počas hlasovania. To sedí. A ja to nemyslím vôbec ako výčitku, to, to, ja aj rozumiem, prečo to tak je. Inak, Ke, keď ich to nebaví počúvať, ne, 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 nech si zajdu do bufetu alebo do kancelárie pána Húrieka na CIGu a ne, ne, nech nechajú opozíciu vybúblec. A ne, nech teda konečne zmenia ten rokovák tak, aby sme tu nemuseli stále dookola mlátiť tú istú miliónkrát vymlatenú slamu, že slušní ľudia dodržiavajú aspoň tie pravidlá, ktoré si oni sami vymysleli a keď im nevyhovujú, tak ich zmenia, aby ich mohli dodržiavať. To, to, nie, počkaj, to už ani nie je o slušnosti, to je, že priemerný intelekt ti na to stačí, aby si si uvedomil, že ak, ak mi nevyhovuje pravidlo, ktoré môžem zmeniť, tak ho zmením. Nemám k tomu moc čo dodať, len sa vrátim úplne stručne na začiatok a potom už asi si dáme poslednú tému. Ty si hovoril, že ako sme... A nie, že avizovali, ale že sme vrávali, že môže to dopadnúť nie dobre pre opozíciu. Myslím to rozhodnutie ústavného súdu. Tak ja by som za seba povedal, že ja už keď bol ten návrh na ústavnom súde vo veci pozastavenia... A teda samozrejme, bol tam v rámci toho aj návrh na, na zrušenie tých paragráfov. Tak ja som vravel a to mi zostalo, že ja vlastne vidím priestor na rozhodnutie úplne v celej šírke, to znamená aj na odmietnutie, tých návrhov na pozastavenie a teda potom aj meritórne odmietnutie tých návrhov, rovnako až po vlastne úplný koniec spektra, že naozaj záležalo, ako sa ústavný súd k tomu postaví a k váhe argumentov, do akej miery pre neho bude dôležitý ten legislatívny proces a do akej miery si povie alebo na, na seba vezme nejakú autonómiu a extenzívne bude vykladať svoje kompetencie. A, a teraz to nehovorím pozitívne alebo negatívne z jednej alebo druhej strany, to znamená, že by mi bolo nejak veľmi blízke jedna alebo druhá strana spektra, lenže som si vlastne vedel predstaviť úplne hocičo, takže teraz napríklad na ústavný súd ani, ani sa nehnevám, ani si nemyslím, že to rozhodnutie je inherentne zlé, nie úplne som spokojný s tým prístupom, čo sa týka techniky procesu, že, že to si tam môžu lámať v zásade, ako chcú, ale na to sú legitímne aj iné názory a, a aj ten názor ústavného súdu považujem za legitímny. Ja dokonca naozaj, ja, ja na ňom nevidím nič, čo by vo mne mohlo vzbudzovať akúkoľvek negatívnu emóciu. Vôbec je absurdné, keď rozhodnutia ústavného súdu vzbudzujú v komkoľvek akékoľvek emócie, to je naozaj, že rídze právo a dnes ten ústavný súd naozaj funguje. Čiže lebo boli obdobia, keď si naozaj mohol pochybovať o tom, že či niektoré nálezy nie sú aj politicky motivované, ale myslím si, že toto teraz naozaj nie je v hre. A že z tohto byť, že teraz je ja že smutný, sklamaný, zatrpnúci, ja si myslím, že naozaj pokiaľ akceptujeme, že ten zákonodárca vykonáva vôľu svojho voliča, občana a vládne v jeho mene, no tak na tieto veci jednoducho má právo. Bodka. dobre, ale potom by som tam k tomu dodal a to nie je na Margo Ústavného súdu, ale na Margo zákonodarcu, ktorý alebo vlády, ktorá s tým návrhom prišla a zákonodarca to schválil, že na čo sa môžeme hnevať, je je tá motivácia a, a efekt tých zmien, že tam je úplne zjavné, že im išlo o amnestovanie konkrétnych ľudí eh z konkrétneho prostredia. Toto je podľa mňa legitímny dôvod ja veľmi ostrej kritiky. Tá zaznela aj, aj tu, aj v parlamente. Samozrejme, ten zákonodarca a vláda potom za to poniesú politickú zodpovednosť, ktorú sú ochotní niesť úplne otvorene sa k tým krokom hlásia, no tak občan potom vyniesie svoje rozhodnutie. Ja presne, presne tak, a keďže oni sa týmito vecami vôbec netajili už pred voľbami, tak ja som to naozaj, že nevidím nič problematické, dokonca si nemyslím, že toto pre nich nesie akékoľvek politické náklady. Ja patrím tiež k tej nespokojnej hručnej menšine, ktorá si myslí, že krajina by sa mala spravovať iným spôsobom. ale to, to nie je, že oni sľubovali posilňovanie liberálnej demokracie a právneho štátu a postavenia menšín a znižovanie priestoru na korupciu a, a posilňovanie transparentných mechanizmov. Toto, to, toto predsa oni, na, naozaj, že to, to nikto si nemohol myslieť, že toto je ich agenda. Čiže ich naozaj zvolili s tou agendou, ktorú oni teraz vykonávajú. Čiže oni naozaj oni vykonávajú vôľu svojho voliča a ich volič, shodou okolností, tvoril v ostatných voľbách rozhodujúcu väčšinu. Bodka. Tu by som si dovolil formulovať výhradu, že oni naozaj sa nehlásili. Lebo ja viem, že ty teraz hovoríš o týchto trestnoprávnych veciach a zmenách. Smer bol v tomto pomerne otvorený. Hlas, myslím si, že bol oveľa opatrnejší. V týchto veciach to nebolo tak, že by oni dopredu hovorili, že, že my dáme amnestiu. Ale teda vo všeobecnosti by som povedal, že čo sa týka činnosti vlády, naozaj zďaleka nie všetko vraveli, že budú robiť. Zďaleka nie všetko otvorene. Čiže oni idú naozaj výrazne ďalej, ďalej za Idú veľmi ďaleko za mandát, ktorý dostali aj od svojich voličov. Nehovorí teda o tom, že, že sú tu aj iní voliči, na ktorých záujmy má aj tá väčšina povinnosť prihliadať. Toto sa mi žiadalo povedať. To nie je tak naozaj, že by väčšina občanov Slovenskej republiky im na toto dala mandát. Oni aj tú väčšinu majú veľmi tesnú. Samozrejme aj tá väčšina vznikla parlamentná na, na základe toho, že nie všetky hlasy sa preliali do parlamentu, za nich v skutočnosti hlasovala menšina zúčastnených voličov a, a vravím, a idú ďaleko, ďaleko za to, čo narozprávali. Čiže to, to nie je naozaj tak, že tu by väčšina občanov Slovenskej republiky im dala mandát na toto, čo vystrájajú. To tak jednoducho nie je, podľa mňa. Ja si myslím, že Robert Fico do bodky plní svoj predvolebný sľub, že po voľbách, tu po nich nezostane ani masný flak. Nemusím ja si predstaviť, ako by si to chcel inak interpretovať, než tak, ako čo sa práve deje. Dokonca si myslím, že ešte postupuje stále trochu ťarbavo, pomaly a neobratne, lebo stále tie mastné flaky ešte kade tade vidieť a občas sa na nich aj šmýkajú jeho ľudia. A dá sa to interpretovať? V, to, v tomto sa nezhodneme. Áno, hlasu by si mohol vyčítať, že oni boli takí vajataví a nehlasili sa úplne e, otvorene k sympatiám, e, ku korupcii alebo k autoritárskym zriadeniam, ale, a, ale zároveň bolo, e, bolo viac menej od prvého okamihu jasné, že pokiaľ ten, ten politický projekt hlasu zlíha, a že tým ľuďom v hlase nezostane nič iné, tak pôjdu oni plniť tam volebný program Roberta Fica. Keď im, oni z toho sami nie sú nadšení, veď im nie je dobre. Tu opakovane hovoríme o tom, ako ich ponižuje a týra. Však oni sa z toho netešia. Ale na odpor sa stavať nebudú, no. No, čo nič, čo nič nemení na tom, že na to proste jednoducho nedostali mandát, Vieš, keď si pomáhaš tým ficovým vyjadrením, ono, a bolo ich mnoho, ale oni sa všeli ako dajú interpretovať, aj menej, aj viacej extenzívne. Veď to, že ideme vyhnať jestvujúcu vládu je možno na hranici, ale podľa mňa ešte takej tej legitímnej, ostrej kritiky vládnúcej väčšiny. Áno, v tých voľbách ju akože ideš vyhnať, ale to neznamená, že sa na nej teraz budeš dopúšťať fyzického násilia alebo niečo podobné. Proste i, ideme, vieš, tak ako malí, ja neviem, českí piráti, že pustíte nás na nich. No tak tiež sa to dá interpretovať, takže ideme ich teraz vešať a strieľať, alebo proste ako nejaké burcovanie, ale v zásade ešte legitímne. No a potom presne si povedal, že to hovoril Robert Fico, aj ak teda príjmem tú... E Ex, ten extenzívnejší výklad jeho slov. Vieš, ale on, on, nedostal 51 ani 96 získal ich koľko, niečo vyše 20. Hej? Čiže to... No avšak, ale v našom volebnom systéme nepotrebuje získať nadpolovičnú väčšinu. To neboli prezidentské voľby. Tak, takto je nastavený systém. To hovoríme, rozumiem, nehovoríme to... nikdy o absolútnej väčšine, hovoríme o rozhodujúcej väčšine. Ja rozumiem, myslím si, že mechanike slovenského politického systému, ja mám z toho dokonca aj nejakú štátnicu, hovorím tu o, o legitimite väčšiny občanov, hovorím, že, že na, na to proste nemá, to, to je niečo iné, ako hovoriť, že nemá technicky možnosť to realizovať, vidím, že má, ja nie som úplne slepý, len hovorím, že budeme opatrnejší v tom že budeme hovoriť, že o, toto si želá väčšina občanov Slovenskej republiky práve takto a v tomto rozsahu a možno ešte väčšom. No nie, na, na to proste to, to nemáme ako preukázať. Ja to, to, to nie, to som sa potom nešťastne vyjadril. Väčšine je to jedno. Väčšine na tom vôbec nezáleží, akože ne, nezaujíma to, nestará sa keď budeme hovoriť o rozhodujúcej väčšine, od ktorej má Robert Fico mandát, tak podľa mňa stále vykonáva jej vôľu. On naozaj plní objednávku svojho voliča a potom je tam obrovská masa ľudí, ktorú to na rozdiel od nás vôbec netrápi. Čiže už si rozumieme oveľa lepšie. To má teší. Máme naozaj máličko času, čiže ak sa chceš nejako zmieniť o Erikovi Tomášovi, lebo to je tá posledná téma, ktorú tu mám. Na mňa trochu zavenul, zavanul taký retrovzduch vzduch 90. a potom aj roku 2012, lebo on zvolal tlačovku, ktorú nazval Práca na miesto dávok, kde vysvetloval, že chce ľuďom, ktorí sú nezamestnaní, a nepríjmú nejaké pracovné ponuky. On ešte nie je celkom ten návrh predložený, on to predložil ako ideový návrh, takže im budú odnímané sociálne dávky, respektíve ich časť. Preto vravím 90 alebo krátko potom, lebo to je naozaj také, také kaníkovské, aspoň na mňa to tak dýchlo ešte v roku 2012, úplne, že doslova tento slogan mala SAS na billboardoch, mali tam, že práca na miesto dávok. Ja teraz nebudem to nejak vecne hodnotiť, to si nedovolím, ale teda vecne si dovolím hodnotiť, že on do toho opäť zavliekol ten etnický rozmer. Keby to niekto nepochopil, tak explicitne spomenul Rómov, čiže... Malo to naozaj podľa mňa až nepriateľný taký etnický charakter v zmysle burcovania a ak nie nenávisti, tak také, že zvalovania vinu na niekoho iného, že vlastne by tu bolo všetko oveľa lepšie, len keby nám to tí Rómovia, ktorí konzumujú, ja neviem koľko peňazí zo sociálnych dávok nám to tu nekazili. Tak pozri sa, poprvé potrebuješ, nový režim bude potrebovať veľký rezervuár nepriateľov a židov žiaľ už vyvraziš, dili ich dedovia, čiže tam, tam veľa vody nenamútiš, tak potrebuješ LGBTI a budeš potrebovať znova nejakým spôsobom oprášiť Rómov a kto vie, možno sa pokazia vzťahy s Maďarskom, tak Maďarov, to, to, to je jedno. Potrebuješ nejaké, nejaké minoritné skupiny, ktoré môžeš uh, rituálne šikanovať, respektíve dopriať svojim občanom, aby ich mohli rituálne šikanovať, lebo oni, uh, tak keď, keď ty vieš, že nedokážeš zabezpečiť ľuďom, aby sa mali lepšie, tak im musíš zabezpečiť aspoň to, aby sa mohli mať iní horšie. A to funguje, to funguje veľmi dobre a veľmi spolahlivo. A to, toto je politicky celkom obratne vymyslené, pretože keby bola extrémne vysoká nezamestnanosť, ako bola povedzme v prvej polovici 90. rokov na Slovensku, tak toto povieš asi politická mŕtvola, Lebo každá rodina má svojho nezamestnaného a nechce dávky. Ale keď je naozaj iba prírodzená nezamestnanosť a tomu myslím hovorí tak, ako na Slovensku, keď v podstate to, to nie je ani fiskálny problém, že tie, tie sociálne dávky sú v porovnaní s inými výdavkami na sociálnu sféru relatívne zanedbateľné. Tak toto je úplne skvelé, pretože ty zase môžeš ukázať prstom na niekoho, o kom vieš, že nemajú ho ostatní radi. Je to malá minorita, ktorá je absolútne bezbranná, ona, ona nemá hlas v spoločnosti ale môžeš nádherne proti nej bičovať vášne a zbierať na tom politické body. Čiže za toto by som ja Erikovi Tomášovi, že na jeho pomery je toto politicky, poďme ja mu to musel niekto poradiť, to je úplne, že obratné. Aspoň teda v intenciách nového politického systému. Ja už k tomu veľa nepoviem, lebo máme naozaj máličko času. Akurát si myslím, nemyslím si, že, že tie jeho úmysly by boli také hlboké, ako vravíš. Áno, chcel si pripísať 2,5 boda, ale to opatrenie má aj nejaký reálny obsah. Fiskálne to bude naozaj zanedbateľné. Ja to nechcem vecne hodnotiť, ale podľa mňa on si tam chcel proste nahrať, že štvrť voda týmto, že ukáže na Rómov, ale teda to, to, nemá smerovať k nejakým, nejakému širšiemu prenasledovaniu a ani nebude len to... to ešte plenia, ich môže, môže autenticky nemať rád, to, je, to to, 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 to nemôžeš nikdy vynechať z rovnice, to prosto nevieme. Ale vzhľadom k tým obrovským... Koľko to je na dôchodkoch? Miliarda? na dôchodky len za minulý rok zvýšili výdavky o miliardu, ako tie výdavky sú oveľa... Tak som myslel, že ročne tak tie, dávky sú, že no, z toho naozaj že nevykrie, že nič. Nie, naozaj nič. A tou úsporou už vôbec, ale naozaj už máme veľmi máličko času, takže, takže už sa len rozlúčime. Ja ti oznámim v rámci dobrej spoločnosti, Právi, ak nevieš, že tvoj oblúbený anglický tým porazil náš oblúbený slovenský tým. Horko ťažko, cez predlženie ste preliezli, lebo teda fakt v 95. minúte tam ten Bellingham musel dať tie nožničky, čiže náš spoločný tiket žije pri najmenšom do piatku alebo soboty, keď sa hrá štvrťfinále, takže sa môžeš tešiť. Teším sa, že sme porazili Slovensko, my Briti a... Angličania. Tešiť... To je anglický tým, britský. Dobre, tak my Angličania, že sme teda porazili Slovensko, potom čo Slovensko porazilo zlý Brusel. A budem sa tešiť aj na vás na budúci týždeň, už opäť v piatok a nie vo štvrtok. Dovidenia, do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy, ako na ihlách.